Rádia Regina. Dnes z Banskej Bystrice. Pre spis gorila mal popradský primátor odstúpiť, tvrdí iniciátor petície za jeho odvolanie. Ich spory rieši súd. Podozrenia z kauzy gorila sa pod Tatrami vystupňovali do série žalôb a trestných oznámení, ktoré skončili na Popradskom okresnom súde. Na jednej strane stojí popradský primátor Anton Danko, na strane druhej predseda bývalých československých politických väzňov František Bednár. V spise gorila sa objavilo meno popradského primátora Antona Danka v časti, kde sa hovorí o údajných dohodách pri privatizácii podtatranskej vodárenskej spoločnosti. Tieto podozrenia rezonovali aj počas protestných zhromaždení proti gorile v Poprade. Predseda bývalých československých politických väzňov František Bednár vyzval primátora, aby odstúpil a inicioval petíciu za jeho odvolanie. Popradský primátor Anton Danko obratom zažaloval Františka Bednára za ohováranie. Pravosť dokumentu s krycím názvom Gorila totiž doteraz nikto nepotvrdil. Reaguje predseda bývalých československých politických väzňov František Bednár. Podanú žalobu pána primátora Danka považujem jednoznačne za účelové zastrašovanie a je to viac menej len zlyhanie politickej kultúry. Nakoľko, ako vieme, všeobecne je známe, že v zahraničí sa odstupujeme za podozrenia, čiže jednoznačne s účelom zastrašiť každého kritika oponenta. No a to už naznačuje, že s tým stavom demokracie a slobody prejavu na Slovensku asi niečo nie je v poriadku. Primátor sa doteraz oficiálne nevyjadril k okolnostiam o svojom mene v spise Gorila a neurobil tak ani dnes, keďže je mimo úradu, vyjadrenie poskytol hovorca mesta Poprad Marian Galajda. Keďže ide o súkromnú záležitosť medzi primátorom mesta a pánom Bednárom, samospráva nemá dôvod vyjadrovať sa k tejto záležitosti. Žaloba o ochranu osobnosti už bola doručená na okresný súd v Poprade. Zatiaľ ale nebolo vytýčené pojednávanie, potvrdil to hovorca Krajského súdu v Prešove Michal Drimák. Termín pojednávania ešte nebol stanovený, pretože žaloba bola zaslaná na vyjadrenie žalovaným. Kauza Gorila je slovenská politická kauza, ktorá sa začala únikom tajného dokumentu s krycím názvom Gorila zo Slovenskej informačnej služby na verejnosť v decembri 2011. Spis opisuje detaily údajných rozhovorov s politickou a ekonomickou špičkou o províziách a úplatkoch či financovaní politických strán. Pravosť dokumentu s krycím názvom Gorila ale doteraz tým vyšetrovateľov nepotvrdil. Ivana Radkovská, RTVS.